5V1H. Je to nástroj na komplexný popis problému alebo potenciálu, v ktorom nám pomáha 6 predefinovaných otázok. What, teda čo, when, kedy, where, kde, who, kto, which, aký, aká, aké a how often alebo how much, a teda ako často alebo koľko. Tieto otázky môžeme v prípade potreby rôzne interpretovať, vďaka ním sa vieme dostatočne zoznámiť s témou a v niektorých prípadoch aj okamžite nájsť vhodné riešenie bez nutnosti ďalších hĺbkových analýz. Už počas hľadania odpovedí na tieto otázky nám totiž často napadajú riešenia, ktoré si hneď zapisujeme. Prejdeme si pár príkladov na tieto otázky. What? Čo je problém? Čo je potenciál? Čo sa stalo? Čo bolo vyrábané? Čo bolo vykonávané? When? Kedy? Kedy došlo k problému? V ktorom kroku? V akej fáze procesu? Kedy skončil problém? Kedy som ho mohol objaviť a neobjavil? Where? Kde nastal problém? Kde mohol byť identifikovaný? Kde, a teda miesto v dokumente alebo miesto na oddelení? Kto? Kto mohol spôsobiť problém? Kto si ho mohol všimnúť? Kto je kľúčovým na zlepšenie tohto procesu? Which? Aký trend má problém? Aké sú dosahy? Aká je frekvencia výskytu? Aký dopad to môže mať, keď problém nefixneme? Aký to môže mať benefit, ak to fixneme? How often alebo how much? Ako často sa vyskytuje? Koľko kusov bolo ovplyvnených? Až keď máme tieto otázky zodpovedané, má zmysel ísť na nástroj Ishikawa a hľadať koreňovú príčinu. S výstupným dokumentom z 5V1H sa ďalej pracuje aj pri ďalších lean nástrojoch pomáhajúcich odstraňovať plytvania. Firmy žiaľ často preskakujú tento nástroj a tak bez dostatočného povedomia o tom, čo sa stalo alebo čo je cieľom, sa púšťajú do neuvážených krokov a pocitovo riešia možno príčiny, ktoré problém nespôsobujú. Lean princíp naopak zakladá svoje kroky na báze faktov a analýz a nástroj 5V1H pomáha tieto dáta získať.